Krajské kultúrne stredisko v Žiline otvorilo v týchto dňoch výstavu s príznačným názvom Čas veľkonočný, ktorú si budete môcť pozrieť až do 23. marca. Návštevníci majú možnosť vidieť predovšetkým diela ľudovo-umeleckých tvorcov žilinského regiónu, či už sú to rôzne techniky zdobenia kraslíc, zdobenie voskom, dierkovaním alebo omotávaním špagatikmi alebo šúpolím, takisto rôzne figurky zo šúpolia, množstvo ďalších výrobkov, ktoré sú naozaj tvorené tými tradičnými ľudovými technikami, ktoré už dnes veľmi nie sú vidieť, ale naozaj, ak sa prezentujú na takýchto výstavách, tak je to veľmi dobré, lebo vždy môžu aspoň mladí teda spoznať našu kultúru a kultúru našich predkov. To, že tieto remeslá ešte nevymizli, svedčí fakt, že každoročne sa na tejto výstave prezentujú umelci so svojimi výrobkami z rôznych kútov žilinského kraja. Sú tu výrobcovia, ktorí zastupujú buď sami seba, to znamená jednotlivci, alebo zástupcovia rôznych klubov, ako napríklad klub paličkovanej čipky, takisto klub Živená. Ženy zo Živený nám tu robia teda aj živé ukážky tohto tradičného ľudového umenia. Aj dnes, alebo teda v týchto dňoch majú návštevníci možnosť vidieť práve to zdobenie kraslíc alebo vyrábanie práve zo šúpolia. Návštevníci si túto výstavu môžu pozrieť v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny. Po dohode s pracovníkmi Krajského kultúrneho strediska to môže byť i v inom čase.